Ak miluješ aj ty tieto syrové tyčinky, tak mám dnes pre teba recept na tieto ešte lepšie ako sú tie z obchodu. A budeš sa čudovať, aké je jednoduché spraviť si ich doma. Ako prvé si necháš do pohára vzísť kvások, stačí zmiešať teplé mlieko, múku, droždie a cukor. Necháš zísť asi 5 až 10 minút. Medzi tým si do misky preoseješ múku, pridáš vodu, zídený kvások a necháš vymiesiť. Ja som na miesenie použila Etastorio 2, ktorý je môj verný pomocník. Po 2 minútkach miesenia pridáme sol a olivový olej a necháme miesiť ešte aspoň 5 až 7 minút. Ideálne by sa malo cesto odliepať od stien. Po vymiesení som stala cesto do inej nádoby, nech pekne vidím, ako rastie. Necháme ho dokopy kysnúť 1,5 hodinu, ale s tým, že ho každú pol hodinku prekladáme, ako môžete vidieť na videu. Vždy prekladáte zo strán do stredu. Po druhom prekladaní som pridala aj cheddar, premiešala ho poriadne rukami a nechala dokysnúť ešte poslednú pol hodinku. Po vykysnutí si cesto už dáme len na poriadne pomúčenú plochu, roztiahnete si ho takto rukami a potom už len krájate pásiky a rukami ich takto zatočíte. Dáte na plech a necháte podkysnúť ešte aspoň 15 minút. Ja som navrh dala ešte trochu syru a dala zapiecť. Tyčinky pečiete na 220 stupňov približne 20 minút. Záleží však od veľkosti. A pre viac super receptov ma nezabudni sledovať.